Milí priatelia, vitajte pri ďalšom nedeľnom zamyslení. Dnes na tretiu veľkonočnú nedeľu. Z Lukášovho evanjelia počúvame aj tieto slová. Potom im Ježiš povedal: Toto je to, čo som vám hovoril, kým som bol ešte s vami, že sa musí splniť všetko, čo je o mne napísané v Mojžišovom zákone, u prorokov a v žalmoch. Vtedy im otvoril myseľ, aby porozumeli písmu a povedali: Tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť a tretieho dňa vstane z mŕtvych. A v jeho mene sa bude všetkým národom počnúť od Jeruzalema hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. V tomto úryvku počúvame aj slova, že Ježiš učí učeníkov aj po zmŕtvych staní, že im pripomína to, čo vlastne už bolo dávno predpovedané a že sa to malo splniť práve aj cez tie udalosti svätého alebo veľkonočného trojdňa. Ale to, čo je možno také zaujímavé v dnešnom úryvku, je, že vtedy im otvoril myseľ, aby porozumeli písmu. Ježiš im ako keby tým pripomenutím otvára myseľ a učeníci sa nechávajú poučiť, nechajú si tú myseľ otvoriť. A možno, že toto je aj taký recept, nakoľko som ja otvorený pre Ježiša, na jeho pohľad, na jeho vysvetlenie, situácie, veci a tak ďalej. Alebo možno aj v našich vzťahoch, nakoľko som otvorený chápať ten druhý pohľad. Lebo niekedy možno počúvam, ale ako keby cez zatvorené dvere. Nepustím tam nikoho do môjho sveta myšlienok, do toho, ako ja vidím veci. A potrebujem možno niekedy vidieť aj ten iný pohľad. A nechať sa ako keby poučiť. Nechať si otvoriť myseľ tým iným pohľadom, iným názorom. A iba tak dokáže možno vidieť potom súvislosti, realitu a veci okolo seba. Tak nechaj dnešná nedeľa je takou príležitosťou, ako možno si nechať otvoriť myseľ názorom toho druhého, jeho pohľadom, ako on vidí situáciu, veci, či už v rodine, spoločenstve, spoločnosti a tak ďalej. Aby sme dokázali naozaj potom mať taký širší záber, širší možno pohľad na to, čo žijeme, alebo na tie rôzne situácie, ktoré môžeme prežívať. A na záver myšlienka od Charlesa de Foucault, ktorý hovorí, že človek neporozumie evanjeliu tým, že ho bude len čítať, ale tým, že ho začne žiť. A myslím si, že toto je tiež taký dobrý recept, ako porozumieť písmu. Tým, že ho nebudeme len čítať, počúvať, ale predovšetkým, že ho začneme pomaličky žiť. A to znamená, že budeme Ježišovými svedkami dneska. Každý tam, kde sme, v našom okolí. Tak vám prajem, aby to bola naozaj krásna nedeľa, kde každý dá to svoje svedectvo o zmŕtvychvstalom. Krásnu a požehnanú nedeľu prajem.